Toto je dôležitá správa pre všetkých vodičov. Možno práve idete autom. S deťmi do školy, alebo do práce, domov z práce, alebo s babičkou k lekárovi. Alebo iba zastanete na pumpe, aby ste si čekli Facebook. Asi viete, čo sa deje. Auta so spaľovacím motorom, teda je to vaše, si už čoskoro nebudeme môcť kúpiť. Európska únia zakázala predaj aut so spaľovacím motorom už od roku 2035. Saska je proti a máme na to silné dôvody. Poprvé, nebude to fungovať, lebo nebudeme mať dosť elektriny. Na 2 milióny elektroaut by sme potrebovali ďalšiu jadrovú elektráreň. Tá posledná sa stavala 40 rokov a zákaz predaja spaľovacích motorov tu bude už od 12 rokov. Po druhé, bežný Slovák si elektroauto nekúpi. Prakticky všetky elektroautá stoja viac ako 30 000 eur. To je šialené. Po tretie, ekológia. Na jedno elektroauto sa spotrebuje 6-krát viac nerastných surovín ako na auto so spaľovacím motorom. Nie je doriešená recyklácia batérií pri elektroautách. A napríklad v Nemecku každé tretie auto, elektroauto, v skutočnosti jazdí na uhlie. Preto lebo viac ako 30% elektriny sa dnes v Nemecku vyrába z uhlia. Kvôli tomuto nedomyslenému a unáhlenému zákazu si už o pár rokov nebudete môcť kúpiť napríklad Hyundai i30, Kia Sportage, nekúpite si ani Octaviu alebo Fabiu. Navyše nekúpite si žiadne autá, ktoré idú na bionaftu, na etanol, na plyn, LPG, CNG a takisto si nekúpite autá s hybridným motorom. Saska je za ochranu životného prostredia, ale životné prostredie musíme chrániť zdravým rozumom. Bojujeme za to, aby aj v budúcnosti ste si mohli kúpiť auto, ktoré si môžete dovoliť. Prosím, podporte nás a podpíšte petíciu proti zákazu aut so spaľovacím motorom.